novoročné vydanie školskej televízie je tu. Vitajte pri jej sledovaní. V mesiaci január sme si pre vás pripravili tieto témy. Štvrtý ročník novoročného turnaja vo volejbale úspešne za nami. Žiaci 7. C a 7. D absolvovali lyžiarsky výcvik. Multimediálny koncert Môj malý svet. Volejbalový klub základnej školy v spolupráci s obcou Lendak zorganizovali štvrtý ročník novoročného volejbalového turnaja. Pozvanie prijali volejbalistky z Liptovského Hrádku, Popradu, Spišskej Novej Vsi, Kežmarku a družstvo našich dievčat. Súbeme la radio, que esta mi canción. Siente el bajo que va subiendo. Tráeme el alcohol, que quita el dolor. Vamos a juntar la luna y el sol. Práve prebieha volejbalový turnaj, novoročný volejbalový turnaj, ktorý organizuje naša špelná škola VKZ Žlendak, na ktorom sa zúčastnili 5 družstiev, Liptovský Hrádok, Lendak, Poprad, Kežmarok a Spišská Nová Ves. V našom družstve chápame to ako prípravný turnaj, to znamená, snažíme sa hlavne, aby dievčatá si vyskúšali rôzne situácie. Zápasy sú pekne vyrovnané a som veľmi rád, že niektoré zápasy sa zahrali na tie-break. Toto nehodnotím veľmi dobre, veľmi som sa na ňa tešila, sú tu veľmi kvalitní superi, Kežmarok sme zdolali, pokračujeme ďalej. Volám Boris Brajer a prišli sme tu za klub VK Junior 2012 Poprad. Tak sme zatiaľ v strede turnaja, hodnotím to dobre, máme dva ťažšie vyhraté zápasy. Potrebujú dievčatá vyhrávať, potrebujú hrať ťažšie koncovky a v tomto turnaji sa to potvrdilo, že sa to dá takto hrať, tak som rád, že nejaké zápasy vyhrali a verím, že to bude ďalej takto. Družstvo veľmi dobre hrá na to, lebo som mal iba včera prvý tréning, no a proste som proste spokojná s nimi. Tak som z Liptovského Hrádku, chcem popriať všetkým volejbalovým priaznivcom všetko dobré v novom roku a samozrejme chceme poďakovať za krásne a dobre zorganizovaný turnaj tu v Lendaku a chcem popriať v Lendaku všetkým, ktorí podporujú volejbal, aby tak ako to tu robia, aby teda boli príkladom aj pre ostatných v rámci iných klubov na Slovensku. Som ako predseda volejbalového klubu Spišská Nová Ves prvýkrát vôbec v Lendaku. Naši dievčatá sem chodia na turnaje a som veľmi, veľmi milo prekvapený. Jednak úrovňou turnaja je tu 5 družstiev, ktoré sa samozrejme poznáme, ale po športovej stránke vynikajúca úroveň. A veľmi milo prekvapený organizátorskou a organizačnou stránkou veci. O nás všetkých je vynikajúco postarané. Krásna telocvičňa, krásna škola, bola mi ukázaná, aspoň z časti a treba len zložiť pochvalu organizátorom, veľmi pekné. Každý turnaj, ktorý sa koná hoci kde, v miestach, kde sa volejbal hrá, má svoj význam a tento význam samozrejme má aj turnaj v Lendaku. Športovo je výborná, napríklad my sme hrali kvalitný zápas s Popradom a aj s ostatnými družstvami, ale dievčatá potrebujú odohrať veľa, veľa zápasov a aj veľa, veľa ťažkých zápasov a to sa na turnajoch stáva, takže veľmi dobre hodnotím. My sentence.
committed no crime, and bad mistakes I've made a few. I've had my shells and kicked in my bed, but I've come through. I need to go home. Tento rok nám vonku napadlo veľa snehu a to sú ideálne podmienky na lyžovačku, ktoré využili žiaci 7. C a 7. D, ktorí sa zúčastnili lyžiarskeho výcviku v Drienici. A keďže som tam bol aj ja, tak vám idem niečo o ňom povedať. Dne od 14. až 18. januára sa uskutoční lyžiarsky výcvik žiakov 7. C a 7. D. Na tomto lyžiarskom výcviku sa zúčastnilo 45 žiakov a hneď prvý deň sme ich rozdelili do skupín. Vznikli nám 4 výkonnostné skupiny, kde približne polovica žiakov bola nelyžiarov. Postupne títo žiaci vykonávali výcvik v jednotlivých skupinách. To znamená, tí, ktorí nelyžovali, ktorí boli nelyžiari, začali postupne so základným postojom, učili sa pluh, po zlady jazdu na vleku. Tí žiaci, ktorí zišli z kopca, ktorí vedeli zastaviť, tak svoje zručnosti zdokonaľovali a až prešli po carvingový oblúk. Dnes je skvelý deň, všetko bude dobré a bude pardo. Viem, viem, dnes to viem, viem. Mnohé tváre svojčiek vyplednú, viem, viem, osud zavesí na nás kríž. A okrem vlastne lyžovania sme sa venovali aj relaxačným činnostiam. Boli sme v bazéne s wellnessom. Víš, počúvaj vietor hrá. Na tvoju tvár po veršoch šepká. Najviac sa nám páči wellness, bazén a lyžovanie. Je to fajn. Dnes je skvelý deň a ja odpám. Páči sa mi, že lyžujeme, že tak často nepadáme a mne páči, že nohy bolia. Že dnes je skvelý deň, všetko bude dobré a bude fajn, no viem, viem, dnes. Páči sa mi to, že som sa naučila lyžovať a je to sranda a ešte nechcem ísť domov. Dobrý deň, žiaci. Dobrý deň. Ja som vám Grigoš Prečasné a pochádzam z Polska. A budem učiť hudobnú výchovu. Najprv sa rozospievame. Vady pán, kde si, v krčme alebo v škole? V krčme. Tu nie si v krčme, ale si v škole, tu sa budeš učiť. Čo je ďalej? Voja vojavo? Voja vojavo. Voja vojavo? Čo ti je? Pán učiteľ, bože ma. Teba nebolí zub, ty kláni, teda chceš ísť doma a vystri sa, potom ťa bolí chrbtica. A ešte sa mi páči aj to, že ako si dali na tom učiteľa záležať, že aj presný čas si určili, kedy ideme na svah, kedy máme obed a aj celkovo, kde sa máme stretávať a podobne. Multimediálny výchovný koncert s názvom Môj malý svet. Účinkujúci sa zábavnou formou snažia deti odtiahnuť od nástrah dnešnej internetovej doby formou spoznávania krásnych miest a histórie Slovenska. Môj malý svet, od začiatku, už keď som bol menší, tak ma bavila hudba.
tak som hral, spieval, prihlásil som sa na husle, gitaru a stále ma to drží. Objavoval som nástroje, písal som texty, pokračujem doteraz. Baví ma to, takto rozvíjam ďalej a ďalej. Spieval som už, keď som bol menší, asi od 7 rokov. A prvý song som napísal v zástane, že keď som bol 7 na základnej škole a volal sa Diabol v nás. Sme trénovali ešte v takej učebni a to som mal mať fakt 13 rokov. Vedlo ma k tomu to, že by som chcel, aby tí mladí ľudia robili to, čo ich baví a zároveň, aby vedeli, aké boli dejiny. Pretože ten, kto nepozná svoju minulosť, tak je nutný si ju zopakovať. Takže keď môžeme ponúknuť mladým ľuďom niečo, čo ich posunie ďalej a popri tom ich ešte motivovať, tak im môžeme dať takú možnosť. No a už je vždy len na nich, či si zvolia to, že pôjdu po tej ceste, ktorá je tá ťažšia, alebo si zvolia tú cestu, ktorá je tá ľahšia. Veľa zaujímavých aktivít, ktoré vám prinášame v skratke. 10. januára sme mali posviacku školy. Anička Majerčáková z 8B získala 3. miesto v regionálnom kole a slovo bolo u Boha a Zuzka Budzáková zo 4. D 2. miesto. Vo štvrtok 31. januára sme dostávali vysvedčenia za prvý pol rok. Žiaci 4. až 7. ročníka súťažili v stavaní sôch. Víťazstvo mladších žiakov na turnaji v Poľsku. Študenti Hotelovej akadémie v Spišskej Novej Vsi nám predstavili svoje odbory. Toto bol posledný príspevok našich školských novín za mesiac január. Vidíme sa o mesiac. Dovtedy, dovidenia.